Preberali sme vládu už 3-krát. A toto bolo 4. preberanie vlády. Tak môžeme skonštatovať, že naozaj v takom rozklade sme nevideli vlastne systém, ktorý bol. Dnes jeden z tých, ktorí sa na tom rozklade podielali, je na čele vašej európskej kandidátky. A ja vám blahoželám. Pretože toto je presne vec, kde už ste mohli vidieť, že za pol roka, ktoré boli vo vláde, pán Odor, ako váš frontman v rámci eurovolieb, neurobil nič okrem toho, že predložil rozpočet, v ktorom povedal mimo iné také perly, ako že Slovensko potrebuje polovičku menej lekárov. A Slovensko potrebuje polovičku menej sestier. A potrebuje polovičku menej učiteľov. Napriek tomu, že bola vojna u nášho suseda, navrhol geniálny líder kandidátky Progresívneho Slovenska. Myslím si, že práve dnes je čas znížiť počet vojakov o polovičku. To si myslím, že to sú fakt kvalitné nápady. Ja si myslím, že sa do budúcna tomu treba vyvarovať. Čiže ak sa pýtate, že čo robí Robert Fico, tak hasí požiare, všetky, ktoré na každom jednom ministerstve boli, a mohli by sme ísť zľava doprava jedno ministerstvo po druhom. Najväčším nebezpečenstvom tej prirodzenej nenávisti, ktorú sa snažíte vyvolať vlastne aj u obyvateľov, je v tom, že stráca sa potom tá realita. Že žijú vo virtuálnej realite a nepomenúvame skutočné problémy. Aby sme náhodou nekritizovali bojovníkov proti Ficovi, tak sme ochotní tolerovať, že pre naše deti rozbili verejné financie tak, že ten rozvoj Slovenska sa zastavil. Veď dneska ste mali správy od jednotlivých európskych inštitúcií, že po roku 2020 sa dobiehanie Európy zastavilo. Tak čo na to chcete odpovedať? Že to my vymýšľame? To sú reálne fakty. Že to verejnosť nevie? No isté, lebo to sa nehodí novinám, aby to dali vlastne a zverejňovali. Tak ako sa novinám nehodí rozhodovanie Ústavného súdu, ako sa mu nehodí rozhodovanie Európskeho súdu pre ľudské práva. To je ten hlavný problém. Chcete ísť na ministerstvo pôdohospodárstva, kde sa snažíme dobehnúť to, že sa úplne pán Odor vykašľal na vyplácanie a prípravu jednotlivých žiadostí na rok 2024? Ale však na čo by oni chceli do roboty? Oni sú bankári. Oni sú zvyknutí sedieť a diskutovať, ale nepracovať. On je jeden z ľudí, o ktorých je najtypickejší predošli, keď ste chceli nejakú karikatúru, tak proste ho môžete nakresliť len tak, že sedí a nepracuje. Lebo za to 6 mesiacov som ja nezažil jeden výsledok. Zabudol som. Podpísali zmluvu na darovanie migov. Sorry, zabudol som. Teraz by som mal veľmi nekritický. Naozaj toto spracovali protiústavne, kvalitne a rýchlo.